Homeopatia je súčasťou môjho života už veľmi dlhú dobu. Za tento čas som od okolia počula rôzne názory, že to nefunguje, je to len placebo efekt, normálni doktori vedia pomôcť lepšie. Aj keď tento smer liečby ľudia nepoznajú, či to nikdy nevyskúšali, majú negatívne názory. Preto vznikol tento dokument o homeopatii. Čo všetko homeopatia zahrňa a čomu všetkému vie pomôcť? Homeopatia je metóda liečby, ktorá je postavená na princípe liečby podobný. Hľadáme látky, ktoré majú u zdravého človeka účinok podobný, rovnaký, ako prichádza k nám klient, ktorý má určité príznaky, ktorý má určité ťažkosti. Princíp podobnosti je ten najzákladnejší pre výber liekov. Používame lieky, ktoré sú vyrobené z akýchkoľvek materiálov, z rastlín, živočíchov, minerálov, dokonca aj žiarení. A tých liekov je v súčasnosti okolo 9 000, stále nám pribúda počet liekov. Nie sú to klasické, homeopatika nie sú klasické lieky, ale sú mimoriadne, sú inak pripravované ako klasické chemické lieky. Je to veľmi účinné. Ja som lekár, ale používam homeopatiu, lebo vidím, že je účinnejšia ako klasická terapia v mnohých situáciách. Už počas štúdia na medicíne, na lekárskej fakulte, som mal veľký záujem o alternatívnu medicínu, lebo nejak som intuitívne tušil, že musíme liečiť celého človeka, nielen jednotlivé orgány. A najskôr som sa dostal ku čínskej medicíne, ktorú som aj začal robiť začiatkom svojej praxe, ale už začiatkom 90. rokov, v 91. som sa zúčastnil na prvom kurze homeopatie v Bratislave a ma to veľmi nadchlo. Videl som, že aj kolegovia sa vedeli stotožniť s tými obrazmi a s informáciami, ktoré sme dostávali. Boli to opisy liekov, ako postupovať. Myšlienka, ktorá to je otvoriť homeopatiu pre všetkých ľudí, nie len pre lekárov, ale aj pre nelekárov. A to je aj myšlienka Slovenskej komory homeopatov, ktorá zastupuje zas skupinu, komunitu ľudí, ktorí sa zaujímajú o homeopatiu. Hlavným cieľom tohto spoločenstva, tohto občianskeho združenia Slovenská komora homeopatov je presadiť homeopatiu na Slovensku, priniesť ju do povedomia, aby ľudia vedeli o nej, aby vedeli ju využívať, mohli ju používať, lebo mnohí ľudia doteraz ani nevedia, že existuje táto úžasná metóda liečby, ktorá je veľmi efektívna. Homeopatia sa celosvetovo používa u spoločenských zvierat a takisto aj vo veľkochovoch hospodárskych zvierat. Myslím, že aj u zvierat by sa homeopatia dala rozdeliť na akutnú a chronickú. Akutné ťažkosti je napríklad kotercový kašel alebo nejaké akutné hnačky, akutné vracanie. A ku chronickým ťažkostiam patrí napríklad astma, ekzémy. Volám sa Jana Kováčová a pracujem ako homeopat v Liptovskom Mikuláši. Som absolventkou Slovenskej akadémie klasickej homeopatie a homeopatii sa venujem približne od roku 2013-14. Výber homeopatika je založený na totožných princípoch ako u ľudí. Potrebujeme k tomu poznať problém, s ktorým zviera prichádza a takisto aj doplnkové informácie od majiteľa. Ak máme napríklad hotspot u psov, čo je kožné ochorenie, tak sme odkázaní aj na vlastné pozorovanie, jednak ako tá postihnutá oblasť vyzerá. Je horúca, je chladnejšia, vyteká z nej niečo, opuch. Tieto prirodzené veci, tie vieme posúdiť vlastnými zmyslami. Ale druhú časť nám tvorí aj spoznanie konkrétneho jedinca, to znamená, ako sa správa, keď má túto konkrétnu ťažkosť. Môžeme podávať homeopatika priamo ako globulku do papule alebo do tlamy, alebo si môžeme pripraviť homeopatický roztok.
Na prípravu roztoku potrebujeme približne deci až deci a pol vody, prevarenej, vychladenej, do ktorej aplikujeme približne 5 globuliek homeopatika. Globulky necháme rozpustiť v tomto roztoku a následne ich poriadne pretrepeme, aby sa roztok spenil. A takisto pred každou aplikáciou ten roztok pretrepeme. Čiže ak sme si pripravili homeopatický roztok, tak nezabudneme pred každou aplikáciou potriasť. Naberieme do striekačky napríklad 5 ml. A aplikujeme priamo do tlámy. Máme kobylku, ktorá mala zranenú nohu, ktorú sme pomáhali liečiť, nakoľko to bol vážny stav. Strávila 10 týždňov na klinike v Košiciach. Boli veľmi stretoví homeopatii, pani doktori. Čiže tu vidíme tú nohu, čo máte nasnímanú, to je momentálne 2 roky od zranenia. Tá noha je plne funkčná. Je hrubšia, ale je plne funkčná kobylka. Začína byť jazdená. Sme dávali homeopatika na podporu hojenia kosti, rozťala tam aj šlachu a poškodený lymfatický systém, čiže vážne zranenie. To spoločnými silami podarilo. Volám sa Tomáš Výboch a nachádzate sa v mojej kancelárii, kde vykonávam svoju homeopatickú prax. Pracujem teda ako homeopat. Svoje štúdium homeopatie som ukončil na Slovenskej akadémii klasickej homeopatie. Myslím, že to bolo zhruba pred 15 rokmi. Prvýkrát som sa ale s homeopatiou stretol v mojich 18 rokoch, kedy som ochorel. Bol som na výlete, ochorel som tam a z mojej choroby ma vyliečila do niekoľkých hodín homeopatka. Bol som z toho nadšený a v tej chvíli som sa rozhodol, že chcem homeopatiu študovať a krátko na to aj, že sa chcem homeopatom stať. Úlohou homeopata je nájsť homeopatický liek pre svojho klienta. Ten homeopatický liek má veľký potenciál vyriešiť jeho fyzické alebo aj duševné ťažkosti, ktoré má a ktoré majú akútny alebo chronický pôvod. K tomu, aby bol schopný nájsť tento liek, potrebuje získať súbor jeho fyzických aj duševných charakteristík a tiež fyzických aj duševných symptómov. Keď má súbor týchto symptómov, potrebuje nájsť homeopatikum, ktoré podľa dostupných zdrojov, podľa dostupných informácií je schopné liečiť súbor týchto príznakov. A tento proces v podstate trvá niekedy veľmi krátko, trvá to niekedy 1 mesiac, niekedy 2 mesiace a samozrejme sú prípady, kedy to trvá dlhší čas, povedzme aj 1 rok. Rubriky vlastne zosobňujú určité príznaky, ktoré ten daný človek má. V tomto prípade som použil rubriku, že strata chuti, obštrukcia nosa, plnosť nosa a zároveň som dal, že rubriku potlačený hnev alebo tichý hnev. A repertórium mi ukáže lieky, ktoré zodpovedajú týmto príznakom, ktoré majú schopnosť liečiť tieto príznaky. A jeden z prvých liekov je liek Kolocentis. A Kolocentis bol liek, ktorý túto klientku vyliečil. Tak, volám sa Peter Dvorský. Homeopatiou sa zaoberám od roku 2012.
k homeopatickému ošetrovaniu viniča sme začali spolu s kamarátom Tiborom Melečkým, ktorý je vinár. On vyrábal víno klasickým spôsobom v založených viniciach. Jediný rozdiel pri homeopatickom ošetrovaní viniča je, že sa neaplikuje postrek vtedy, keď nie je slnko, ale naopak slnko musí byť suché počasie, aby ten postrek sa vstrebal z tých listov. V opačnom prípade to spôsobí ochorenie, na ktoré ten postrek bol vyrobený. Homeopaticky ošetrovaný vinič sa ošetruje len v prípade, keď je už napadnutý, dovtedy, kým to je nutné. V praxi sa stalo, že klasicky ošetrovaný vinič už bol 3-4 krát striekaný a ten, čo bol homeopaticky ošetrovaný, ešte nebol v tom roku ani raz. S tým, že samozrejme nebol dôvod, lebo hrozno nebolo známky ochorenia. Je rozdiel, či je ten vinič už starší koreň, alebo je to nová výsadba. Pri tých nových výsadbách bol vždy lepší výsledok v pestovaní alebo v intenzite postrekovania. Pri starom viniči sa ten proces veľmi nevydaril, eventuálne nebolo už ani dosť trpezlivosti skúšať to na starom viniči, že skôr sa tá energia transformovala do toho novovysadeného viniča. Tam boli tie úspechy jednoznačné. Klasická medicína nemusí byť odpoveďou na všetko. Lieky majú liečiť, nie potláčať. Čo tak dať šancu niečomu prírodnejšiemu a nášmu telu prirodzenejšiemu?